Dobrý deň prajem. Ďakujem. Som veľmi rád, že sa môžem s vami zoznámiť. Ja som dostal totiž strašne krásny mail o vás. No, poďme dovnútra, nebudeme venku. Tak poďme, no. Karin, ahoj. Ja som Vilo, čau. Ty si Paťo. Paťo, ahoj, čau, Vilo. Vy si tu teda žijete spolu s pani Irenkou. Ako voláte pani Irenku? Babka. Vy ju voláte babka? Pritom ona vlastne, ale vaša babka nie je. Nebyť pani Irenky, kde by ste boli? V detskom domove. Ty si nejak matne pamätáš na svoj život s rodičmi? Ja si pamätám iba, ako otec ležal na zemi. Bez vnímky života. Ešte včera sme vám hovorili o rodinnej tragédii na Záhorí. Pripomeniem, že v Senici 32-ročná žena nožom bodla svojho o 25 rokov staršieho druha. Tragédiu na vlastné oči videli dve malé deti. Ten deň, keď sa to stalo, vtedy prišla mama, ale komplet, že ožratá z obchodu a začali sa byť a proste, ja neviem, čo do nej vlezlo, ona zabrala nožík a podľa. Na miesto prišli i hneď záchranári a policajti. 32-ročnú matku dvoch detí odviezla sanitka, jej druh útok neprežil. Proste otec pre mňa znamenal viac ako mama. Ona viac sedela v krčme a on keď nebol napitý, on vedel aj navariť, uprať. Proste on sa o nás viacej staral ako mama. Ona buď kričala, alebo ho bila. Podľa doterajších informácií k útoku prišlo pravdepodobne po vzájomných nezhodách. V byte na 6. poschodí bývali podľa susedov podnajme krátko aj s dvomi malými deťmi. Tie krátko po príchode polície odviezli sociálni pracovníci. Viem, že Paťko mal 8 mesiacov, ja som mala 2,5 roka. Vy ste vo veku, kedy by ste si už mohli užívať, no poviem to tak, že seniorský život. Napriek tomu všetko sa to zvrtlo tak, že vy sa staráte o deti, ktoré nie sú vôbec žiadna vaša biologická rodina. No, nie sú. Ale sú to deti bývalého manžela. Vy ste sa rozišli s ním. Áno, ale on si našiel priateľku. A mal s ňou tieto dve tieto deti? Dvoch, Kariku a Paťka. Vy ste poznali tie deti predtým? Nie, vôbec. No a tak, keď sa toto stalo, tak som si ich zebrala. No, taký osud. Paťko, keď sa narodil, tam boli veľké problémy u neho. Tak on sa narodil doma. Lebo? No, lebo bola napitá. On 8 mesiacov, on neudržal hlavičku, on sa neotočil z chrbta na brúšek. Po operácii srdiečka, jak trojročný. Paťko je po operácii srdiečka? No. Myslíte si, že všetko sa to viaže na to, čo sa dialo počas toho tehotenstva a pôrodu? No, ja si to aj myslím. Ale chvála Bohu. Dobre to skončilo, teda, že dali sme to do porádku a dúfam, že nám to aj vydrží nadále s tým jeho zdravím. Opri sa o mňa, bude ti dobré, že bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa. Karin, vy teraz prežívate normálny, šťastný život, ale toto všetko sa deje zásluhou babky Irenky. No, zásluhou babky. No, úžasná. Úžasná v čom? Ona keby si nás nezobrala, tak my máme strašný život. Kebyže ona nás porodí, tak ona je naša mamina. Berieš ju tak trošku? Mhm. A my sme jej raz Karinku povedali tiež, že babi, či by sme ťa mohli volať mamina. Čo vám priniesli do života tieto deti? Taký pestrý život. Pestrý život sa dá povedať, že to je. No. To mám ďalšie dve deti. Mám 6 detí. 4 z manželstva a teraz týchto dvoch. Takže mám sa o co starať. No, to vám poviem. Teda. No, my si tu aj zatancujeme spolu. Akú máte takú najobľúbenejšiu svoju pesničku? Najkrajšia hviezdička z celého nebíčka je moja mamička, čo ti Boh dal. Je to práve o mamičke?
Teraz myslím na tú súvislosť aj s tými deťmi. No tak pro nich to není tá najkrajšia, ani najlepšia mamička. Tebe veľmi záleží na tom, aby si pred celým Slovenskom sa tej vašej babke Irenke tak poďakovala. Prečo je pre teba dôležitý ten moment, že urobiť to pred veľa ľuďmi? Aby vedeli, že aká je naozaj, aká je dobrá. Dala mi druhý život a lepší ako s mamou. Proste, že si nás zobrala, že nás nenechala v takom štychu, kde by sme boli teraz. Všetko pre mňa znamená. Ale počúvajte. Spravíme my pre babku jedno veľké prekvapenie. A mám taký návrh. Vy babku tajne, aby ona nevedela, že to je kvôli siedmému nebu. Vy ju pozvete na sobotu popoludní do kina. A teraz si predstavte takúto vec. Babka sedí. Čaká, že sa začne hrať film. A vtedy sa na plátne objavíte vy. Súhlasíte s tým? Áno. Ja vyjdem von a čo ja viem, za pol hodinku, alebo kedy sa stretneme a tam budeme nahrávať tieto veci, dobre? Vy máte sa na čo vyhovoriť, že na čo pôjdete von? Čo poviete? Viete niečo vymysleť? Na hodinku von. To je dobrý nápad. Ďakujem. Všetko dobre, vidíme sa. Ďakujem. No, dobre. Takže ja zo Senice samozrejme nebudem odchádzať. Počkám decka dole, niekde sa zašijeme za roh a začneme pripravovať ten film. Á, deca. Čo je? Super. Seba, šau. To čo, Buffy, nebolo nič nápadné? Á. Všetko úplne v pohode prebehlo? Dobre, takže ideme zahrávať. Poďme. Babi. Pani Irenka Fabianová. Ja? Obidva. Že... Ahoj. Tvoja mama bola teda evidentne súdená? Áno, mala 9 až 12 rokov, ale pustili ju o niečo skôr v roku 2011. Snažila sa vás mama kontaktovať? Videli ste sa? Áno, pred 2 alebo 3 rokmi sme mali pohovor na polícii a keď sme odchádzali, tak mňa chcela velice vystiť sa kamerám, dať nám pusu a tak, ale ja som odmietla. Kebyže nás chce mamina k sebe zebrať, tak ja bych chcel byť radšej niekde inde. Odpustím jej, ale ona mi musí vysvetliť otázky, na ktoré už mám pripravené aj ja. Tak som našiel na papírku napísané otázky na ňu. Som sa jej pýtal, nepovedal mi na to nic, takže to len tak mi povedal. To len tak som si písal. Ona si pripravovala otázky, ktoré by chcela položiť na mňa. A už Paťko potom tiež. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. Mladá pani, môžem sa vás niečo spýtať? Nechcete natáčať. Nechcete natáčať. Bez kamery. A bez kamery sa nemôžem niečo spýtať? Tu bývala svojho času taká pani, ona sa volala Mária. Viete, koho myslím? Ja neviem, ako sa volá teraz Zavida, a tam sa stala taká tragédia v tej rodine. Tento činžáku. To je tento činžák? Áno. Aha. A vy o nej neviete? Nie. Tak ja som si povedal, že tú pani, mamičku, idem zohnať a idem jej pustiť tie otázky, ktoré jej deti nahrali. Ona niekde sa odsťahovala. No ona bola... Žije a skúste na IBVčkách sa popýtať. Ja počkajte, to už bolo, to už žije s niekým a tak to už je potom, ako sa vrátila ona z väzenia. Ona sa vrátila z basenu. A to už sa nevrátila sem bývať? Nie. Počkaj, ona ti nenapísala jeden jediný list, nejaký vysvetľujúci, ospravedlňujúci? Písala, keď mi blahoželala k sviatku. Paťko,
Stále na teba myslím a preto ti posielam túto pohľadnicu. Dávaj na sestričku Karinku pozor. Boskávam ťa, tvoja mamina. Milý Paťko. Dobrý deň. Oni tu bývali ešte s takým pánem, s takým chlapem, aj malé decko mieli. No. Ale ona už tu veľce dlho nebýva. Aha. To znamená, ale tá stopa bývala, vedie bývala, sem, že ako bývala tu niekde. Áno, bývala tu. A už tu nie je určite teraz vôbec. Pár mesícu už asi ne. Ne, není tu už dlho vidieť. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Ospravedlňujem sa, že som vyrušoval. Nič sa nestalo. Ďakujem veľmi pekne. Viete čo? Ja to urobím inak. Mne niečo hovorí, ja som takmer presvedčený, že ona sa v tejto chvíli na nás v telke bude pozerať. Takže pani Mária, pani biologická mama, teraz vám pustím otázky, ktoré vám nahrali vaše deti. A myslím si, že tie deti majú právo na odpovede na tieto otázky. Tak toto sú oni. Ja by som ti chcel, mami, odkázať a sa ťa opýtať za pár otázek, že a to sú, kvôli čemu si zabila otca, jaký si mala na to dôvod, či ti je dobré tak, že máš iného chalana a máš iné decko, či sa o ňo sú pekne staráš, či ti chýbame, alebo ti je dobre tak, že tam, že tu pri tebe nejsme. A že či nás máš rada a či nie. Ja by som chcela odkázať mojej biologickej mame, že proste, že opýtať sa jej na to, prečo to spravila a aký mala na to dôvod. A že keď mi vysvetlí tie otázky, tak dokázala by som jej aj odpustiť. To aj ja. Chcem sa ťa, mami, opýtať, že či bys nám neposlala fotku toho malého pracka a či ti je fakt akože s ním dobre, alebo keď sme boli my pri tebe, či ti bylo s náma dobre. Niečo mi hovorí, že odpovedať na tieto otázky je vaša povinnosť, Mária. Tak naberte tú odvahu. Myslím si, že i tieto vaše deti by vám mali stať za to.